Takže priatelia, ahojte. Po dlhšom čase tu vám dám nejaké videjko na YouTube. My sa práve nachádzame v lokalite, kde sme pár mesiac asi dozadu natočili rysa. A ideme vyskúšať tu na niekde v okolí založiť fotopascu, že by sme videli, že či tu aspoň dá čo chodiť. Cestou sem sme našli na jednom chodníčku vlčí trus, takže myslím, že tu bude život. A predtým tesne ako sme natočili rysa, tu bolo aj zo pár medveďov. Takže ideme to tu vyskúšať. No a vy si zatiaľ užívajte toto videjko po dlhšej dobe. Tu pozera. Toto ty kokos. Tak to určite viedol nejaký chodníček. Tlak. Takže práve sme si našli jedno miestečko. Zobrali sme fotopascu z jedného miesta a pôjdeme teraz premiesniť na druhé, kde bolo celkom dobre tých pobytových znakov. A našli sme teraz jednu parádnu lúčku, takže ideme tu vyskúšať troška posedieť. Predsa už dni sú kratšie a je to predsa aj ťažšie, keď človek musí byť do tej druhej, tretej, dajme tomu, vo svojej robote a potom ešte stíha toto svoje hobby. Takže tak. A to aký máš tu na pocit? Čo bude? Tu bude dačo. Takže vidíte, obidvoch zatiaľ nás pocit neklame a uvidíme, čo bude na tom pravdy. Takže zatiaľ nám nič nevyšlo, nič nové, klasika, ale ešte ostaneme čakať a po ceste naspäť založíme fotopáscu. Akože je tu na krásne prostredie, ty vole, to je extrém. Našli sme takú jednu vysoko kosotrevinovú lúku, kde je uprostred lúky iba jeden strom, takže pecka, tu keby dačo vyjde. A v podstate sme v lese, ako nám vyšiel rys, hej. Rys vyšiel z lesa nie na lúku, do kosotreviny a postavil sa na pňák. A my sme teraz v tom lese. Takže. No, takže my sme to už zabalili takzvané. Takže fakt ešte sa nám treba dostať ku autu. Takže ešte ideme, ako som povedal, tú pastu založiť. No a troška ďalej. No uvidíme, že či nás ešte dačo prekvapí alebo nie. Po ceste naspäť. Ale pochybujem. Lebo fakt posledné dni moc šťastia není. Ale treba to aj chápať, že tá zver naozaj má dosť času prísť po tme a dosť času odísť po tme. Keďže už dni sú krátke, čiže sa nemusí vystavovať nejakému nebezpečiu po svetle. Takže tak. Čiže ideme založiť fotopáscu. Čo tam nastavuješ? To piči. Pardon. Dneska je koľkého? Ešte vidno.
8. 7. Čo, mesiac? Dobre, máme. Ready, steady, go. Questions. No, questions. Mika flaso. A opáš to. Tuto tento konár odpaď. Ktorý? Na tebu. To není žiadny konár. Toto? To mi bude, Nejdem lámať na videu. bude svítiť. Lebo ma chytí ochrana prírody. Hvala, že ťa Bristole. Pozri, aký sme pekný dodo. Hvala, že Bristole. To nechytí. Boha. Nehreš. Pozeraj tvoje deti. Čo ty, čo ten robí? Pozri ho. Tak ju No more, čo sa hambíš? Morovi, čo sa to tu porobí? Aha. Jaj, takto. No, čo? Jest to? Počkej, aký je tam zbavet? Mali sme, len sme boli nebytí všetci. No, takže my už kráčame dole. Sme sa napojili na asfaltovú cestu. No a uvidíme, čo dá fotopasca. Aspoň nejaké zábery, dúfam. Takže tak. A ideme pomaly dole. Včera, keď sme išli odtiaľto dole, tak nám cez cestu presne pred autom, ako vyšiel som pár metrov. A cez cestu nám prebehol medveď. Takže možno budeme mať dneska to šťastie. Ale radšej by som ho vítal pred objektívom. Ako čo ty, Dodo? No to teraz vystal v večer. Radšej pred objektívom takto večer, hej? No, ale co to No, takže tak.